ideální otajemníka UVKSP, doktora Gustava Husáka, na pánovním hromážení. Jste výročí malovění volí Lenina. Na drahú mamičku a starú mamu Annu Trnkovú z Radole s láskou myslia, k jej milým 60. narodeninám pripíjajú a do ďalších rokov života prajú všetko len to najlepšie, veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania, manžel, synovia Zlatko, je to veľmi krátka chvíľa a už je tu... Thank you.
tá krátka chvíľa. Akurát končíme.